Všimli ste si niekedy, ako sviečka sama vyhorí, keď sa snaží priniesť svetlo ostatným? Niektorí ľudia vo vašom živote sú ako tí, ktorí k vám prichádzajú len vtedy, keď potrebujú teplo, ale na oplátku nič neponúkajú. Venujete im svoj čas, svoju pozornosť, svoju láskavosť a nakoniec zostanete vyčerpaní. Berú a konzumujú. Majú z toho úžitok, ale skutočne niekedy dávajú aj späť? Zdieľajú oni s vami obsah svojho srdca? Investujú do vás a do budovania vzťahu tak, ako vy do nich? Pravdou je, nie každý si zaslúži vašu energiu. Predstavte si, že sa ráno zobudíte s plnou batériou. Každá osoba, ktorú stretnete, si berie percento z toho vášho nabitia. Na konci dňa sa cítite buď naplnený, alebo úplne vyčerpaný. Rozdiel je v tom, kde a komu dávate svoju energiu. Niektorí ľudia vás dobíjajú, poznášajú vás, prinášajú pokoj a radosť, ale iní vás vysávajú a nie preto, že potrebujú pomoc, ale preto, že sa im darí, ak spotrebovávajú a čerpajú energiu iných. A to bez toho, aby na oplátku niečo dali. Spomeňte si na toho jedného priateľa, priateľku, ktorý volá len vtedy, keď niečo potrebuje. Nikdy vás neskontrolujú, nikdy sa vás nespýtajú, aký bol váš deň, nikdy nepočúvajú, keď hovoríte, ale vo chvíli, keď niečo potrebujú, alebo potrebujú radu, peniaze alebo emocionálnu podporu, pribehnú a vy ste milý a veľkorysý človek a odpoviete. Dávate, utešujete, riešite ich problémy a ako náhle sa cítia lepšie, zmiznú a ozvú sa až na budúce, keď opäť niečo potrebujú. Znie vám to povedomé? Teraz si predstavte pohár vody. Ak budete stále vylievať vodu bez toho, aby ste ju doplnili, čo skoro nezostane nič. Vaša energia funguje rovnakým spôsobom. Nemôžete dávať ľuďom, ktorí len berú. Nemôžete sa naďalej zaoberať tými, ktorí vás nechávajú prázdnych. Život je príliš krátky na to, aby ste ho strávili s ľuďmi, ktorí nerešpektujú, neocenia alebo neopätujú vašu energiu.